sestry, milí priatelia. Takto máme opäť 3 v jednom. Okrem toho, že máme 7. veľkonočnú nedeľu, tak máme dnes aj prvé sväté prijímanie v našej farnosti. Ale súčasne je dnes aj 56. svetový deň prostriedkov spoločenskej komunikácie. Takedy sme to volali inak, tie mass media v škole nás učili, že film, rozhlas, noviny a televízia sú hromadné oznamovacie prostriedky. Tak to bolševici chápali, oznamovacie, lebo nám cez ne oznamovali svoju v úvodzovkách pravdu, nebola to pravda, ale tú svoju pravdu nám cez ne oznamovali, ako to je s našim životom, so svetom, s politikou aj so všetkým. Toto zmýšľanie bolo a žiaľ je blízke i mnohým ľuďom v cirkvi a u nás na Slovensku špeciálne. Stačí oznamovať. Ale pri tomto používaní masmédií by sme mohli hovoriť o ich zneužití, lebo ich základným poslaním nie je oznamovať, ale podporovať spoločenskú komunikáciu, či naopak komunikáciu v spoločnosti. Počnúc takou spoločnosťou malou, ako je Vzovík, až po celosvetovú spoločnosť. Tak to chápe aj pápež František, ktorý nám k tomuto dňu poslal tradičné posolstvo a tohto roku má to posolstvo názov Počúvať ušami srdca. Svätý Otec vníma, že počúvanie zaznamenáva nový rozmach mediálnej oblasti, a to vďaka dostupnosti rôznych podcastov a audiospráv. Viete, čo sú to podcasty? Vy starší, čo? No, sú rôzne veci dnes. No a na tom sa dnes už, na tomto fičí dnes nielen mládež, ale aj stredná generácia. A znovu sa nám dostáva to audio do mediálne, do popredia, nielen z hľadiska hudby, ale aj z hľadiska slova. A to inšpirovalo Svätého Otca, aby nás povzbudil k počúvaniu v jeho rôznych rozmeroch. Hneď v úvode spomína jednu z najhlbších ľudských potrieb, je ňou bezhraničná túžba byť vypočutý. Byť vypočutý. Potom túži každý jeden z nás, aby nás vypočuli tí naši blízki, naše deti, aby nás počuli, čo im chceme povedať, nie. A nechcú počúvať žena, aby nás počúvala na tade. A náš muž, aby nás počúval, a teda radšej, túžime byť vypočutí. A keďže to je prirodzená túžba, ktorú nám dal Boh z prirodzenosti, tak počúvanie tvorí aj základ vzťahu medzi Bohom a človekom. Sväté písmo často spomína, že Boh nás počúva, najmä vtedy, keď máme problém, keď trpíme a voláme o pomoc. Tak počul hlas Ábelovej krvi, volanie trpiacich Izraelitov v Egypte i hlas každého chudáka, ako to spomína žalmista, u Božiak zavolal a Pán ho vyslyšal. Je to prejav jeho lásky k nám. Na druhej strane chce, aby aj on bol vypočutý z našej strany. Hlavné prikázanie poznáme však, milovať budeš Pána Boha, začína takýmito slovami. Počuj, Izrael. Pán náš Boh je Pán jediný a ty budeš milovať Pána svojho Boha a tak ďalej. Počuj. A táto výzva vypočutiu sa podľa pápeža v Biblii často opakuje, až napokon svätý apoštol Pavol hovorí, že viera je z počutia. Je teda dobré, ak sa na Boha obraciame, ak ho modlitbe oslovujeme, ak mu ďakujeme, prosíme a hovoríme o všetkom, čo prežívame. A je tiež dobré,
keď ho počúvame, či k nám hovorí cez Sväté písmo, alebo cez cirkev, alebo cez našich blízkych, lebo ak ho nechceme počúvať, ak si zapchávame uši, tak nás to vedie nielen k odmietnutiu Boha, ale aj k agresivite voči ľuďom. To sme počuli v tom dnešnom prvom čítaní, krásne. Štefán hovorí, že vidí otvorené nebo a oni reagujú. Strašne vykríkli, zapchávali si uši a všetci sa naň obrli. Odmietli počúvať. Počúvanie je teda jedným zo základných prejavov lásky. Tej lásky, ku ktorej nás Kristus vyzval pred 2 týždňami, aby ste sa navzájom milovali, ako som ja miloval vás. A počúvanie aj buduje jednotu, ku ktorej nás vyzval dnes. Samozrejme, ak počúvame správne. Lebo dá sa aj načúvať o druhom, čo všetko pokazil, aký je neschopný, ako vyzerá, aký je zlý. Či už jednotlivec, alebo národ. Dajú sa nekriticky počúvať strašné správy a možné hrozby, aby sme žili v strachu. Preto pán Ježiš, keď učeníkom rozpovedal podobenstvo o rozsievačovi, ktorý rozsieva Božie slovo, upozorňuje ich: dávajte si pozor, ako počúvate. Nestačí iba počúvať, ale robiť to správne. A ďalej pripomína v tom podobenstve, že len ten, kto príjme slovo do dobrého a šľachetného srdca, bude prinášať úrodu. Hej, ten padne na zlú pôdu, hej. A dobré a šľachetné srdce je dobrou pôdou, ktoré prinesie úrodu. Svätý Otec v tejto súvislosti hovorí, že iba ak venujeme pozornosť tomu, koho počúvame, a čo počúvame, a potom ako počúvame, môžeme rásť v umení komunikovať. Lebo počúvanie sa netýka len zmyslu počutého, ale celej osoby, ktorá k nám hovorí. A preto skutočným symbolom počúvania je srdce. Ako vnímam, prijímam toho človeka. Král Šalamún, hoci bol mladý, sa prejavil ako múdry muž, lebo si od pána žiadal, aby mu dal pozorné srdce. Pozorné srdce. Vráťme sa k spomínanej túžbe byť vypočutý, ktorá je v každom z nás. Svätý Otec upozorňuje, že z nejakej miery ju môžeme naplniť my sami. Píše: prvé počúvanie, ktoré treba objaviť, je počúvanie seba samých, svojich najhlbších potrieb, čo sú vpísané v našom vnútri. Treba vychádzať z počúvania toho, čo v nás so všetkými zjednocuje. A to je túžba byť vo vzťahu s inými a s iným. Nie sme stvorení, aby sme žili ako atómy, každý sám, ale spoločne. A táto jeho poznámka mi pripomenula zlaté pravidlo: čo chcete, aby ľudia robili vám, robte aj vy im. Ak teda túžime tvoriť spoločenstvo s inými, zdieľať s nimi svoj život, tak ich budeme počúvať. Začal som s tým, že máme ten 56. deň prostriedkov spoločenskej komunikácie a zdá sa, že sa im Svätý Otec tohto roku nevenoval akoby. Aj keď v závere vyzýva novinárov k onomu počúvaniu a ukazuje im konkrétne, ako to môžu robiť napríklad smerom k migrantom. Ale to som už nevyťahoval, to si môžete prečítať doma, však všetci máte internet, nie? Či už na stránke KBS.sk, alebo na našej stránke Kňazieska, tam to hneď nájdete. Teraz v tejto chvíli tu v kostole sa môžeme venovať liturgickému počúvaniu.
lebo za chvíľku budeme spoločne recitovať vyznanie viery. Skúsme nielen hovoriť, ale aj počúvať, že to isté hovoria ľudia okolo nás. A to je pre jednotu veľmi dôležité.